Vo vianočnom období sa dvere nemocnice nemôžu zatvoriť ako v obchode. Lekári aj zdravotné sestry nastupujú do služby, ako by sa nechumelilo. Tento čas však so sebou občas prinesie aj zaujímavé príhody z oddelení. S doktorom Jozefom Fatrsíkom sme sa stretli na urgentnom príjme v galánskej nemocnici, kde pôsobí. Slúžiť bude aj tieto Vianoce. Máme aj veselé príhody, alebo také ešte skôr úsmevno príjemné, že aj o 6. sme si povedali, že spravíme takú štedrú večeru v rámci, ako by som to povedal, kolegov, sestričky, sanitári, lekári. Je to už síce pár rokov, ale ešte predržal, keď sme takto sadli a prišiel pacient, zrovna keď sme si sadli, že ideme si dať tú večeru rýchlo, a už tak nahnevane vyšla tá sestrička, čo zase bude. Vyšla von a pán povedal ťažkosti a ona mu tak s ľútosťou, že a mohli by sme aspoň si tú večeru dať rýchlo, lebo ešte sme nejedli nič skoro od rána. A ten tak púd, že sadkajte si, ja sa vrátim za hodinu, a či sa pôjdem nájsť. A ukázalo sa, že nie je až taký akutný a dám nám tú hodinku navyše. Sice o pol hodinu prišla sanitka, ale stihli sme sa nájsť. Čo sa týka Silvestra, na čo tak radi spomínate? Na zachránené prsty, keď to tak poviem, lebo naozaj tí pacienti prídu vystrašení, že im buchla petarda v ruke. Treba z jedna slečna, 19-ročná. A tá petarda je buchla trošku skôr a tri prsty vyzerajú, že pôjdu preč. Tá tam plakala, strašne sa bála. A keď videla potom ten výsledok po nejakej hodinke práce toho chirurga, ešte ju potom poslala na, myslím, že na plastiku, alebo na chirurgiu ruky do Ružinova, tak potom ešte aj ďakovný list prišiel, že sme zachránili ruku, mladá baba, tak chce mať všetky prsty. A ono paradoxne nie je cieľom zachrániť vždy všetky prsty, ale tu sa to podarilo. Vy máte milé príhody, úsmevné príhody, ale potom máte aj také vtipné príhody. Tak skúsme si z tých vtipných, ktoré ste mi spomínali, zhrnúť možno nejakú. Bolo to dávnejšie, ja veľmi často slúžim na Silvestra a tam vám chodia dosť často aj opití ľudia. A s hlúpostiami väčšinou našťastie nič vážne. A práve možno, že 10 rokov dozadu, na urgentnom príjme ešte v Petržalke, keď som bol ešte mladý a pekný, tak sa stala taká vec, že tam bola taká mladá baba, v podstate si už nepamätám veľmi tie ťažkosti, lebo všetko to zatienilo to, že jak som mu vyšetroval, ona mi zrazu sa pokúšala lízať ucho. A vtedy som tak sa odťahol, že preboha, a začala mi tam vykladať, že neviem čo, že som pekný. A druhá vec bola, že vonku čakal jej priateľ, ktorý mal tak 150 kg a 200 cm a holohlavý. A čiže rešpekt, strach a teda, že nech mi nerobí zle to dievča. A ona to možno nemyslela zle, len bola strašne opitá. Úsmevných príbehov s alkoholom má však doktor viac, napríklad aj v súvislosti s ľuďmi bez domova. Keď prídu a sú opití, snažíte sa im dať nejaké tekutiny, infúzie, aby stali rýchlo dokopy, aby boli schopní chôdze, aby ste zbytočne nezaplnili nemocnicu takýmito ľuďmi, ktorí aj tak na druhý deň podpíšu reverz a idú zase piť. A mal som takto pacienta, už lejete do neho tretiu infúziu, on stále rovnaký. A potom som raz prišiel a prichytil som ho s čučom v ruke a kričím, to si robíte prdel, tak ja sa vás tu snažím vyliečiť, dať dokopy a vy si tu do toho popíjate čučo. Tak sme mu to zobrali, no nič horšie sme nemohli spraviť, ten bol strašne nahnevaný na nás, lebo neviem chudá koľko na to šetril, ale proste nebola iná možnosť len mu to zobrať, lebo to bolo, že z jednej strany do neho lejete tekutiny, aby vytriezol, on si z druhej strany dáva vlastné. No a na záver a zároveň na začiatok nového roka 2022 prianie pre divákov. Aby boli čo najviac ako sa dá zdraví, lebo keď nie ste zdraví, tak aj peniaze sú vám na nič. A aby vás ľudia mali radi, ktorí sú okolo vás a úprimne radi, lebo keď náhodou aj budete chorí, tak vám to pomôže. A tým pádom budú šťastní, takže toto im prajem. Michaela Matušková, Televízia Krea.